guys, toto je prvé video hry Murder Mystery 2. Počkajte, musím to zapnúť. Trošku dlhšie to bude, počkať. Ne. No, ja. Wow, neverím, konečne. Asi po hodine. Počkaj, tak, Murder Mystery. Jo, som go svieti. A fakt ďakujem za to predošlé video, ktoré malo 5 lajkov, ako na prvé video, je to fakt super. Vážim si to neskutočne a 27 zhliadnutí. Fakt ďakujem. Tak zapnem to. Kto by chcel chodívať na moje streamy každý deň, 2-krát denne, streamujem na TikToku. Landix_streaming. Streaming. Tak kto by chcel, tak sa môže pozerať na streamy. Video vyjde raz do týždňa a tam sú streamy každý deň 2-krát minimálne. No to fú, prečo? Čo mám buknutú klávesnicu? What? To čo je? GG som potom buchol a hneď sa tu ukázali nejaké aktualizácie. Potom radšej nejdem buchať. Ale veď vole. Prečo to nejde? Počkajte, reset skúsim. Prosím, funguj. Zazlak, počkaj, loading map. Dobre, čo budem? Jo, ty vole, ja mám mega lag teraz. Mne sa nedá hýbať. To čo je? Tak, GG. Ty vole. Idem to nejako skúsiť, potom sa ozvem. Ľudia, GG nič nešlo, tak to skúšam reštartovať. Keď sa to reštartuje, tak sa ozvem. Wow, ľudia, neverím, Roblox stal z mŕtvych. Už to konečne ide. Roblox stal z mŕtvych. Neverím. Asi po hodine reštartovania a hodine zapínania Robloxu to ide. Neverím. Fakt neverím. Inocent. Počkajte, ja na chvíľku stopnem YouTube, lebo musím niečo napraviť. Dobre, hotovo. A už sa idem naplno venovať konečne na natáčanie. Ale toto video už bude naozaj dobre zostrihané. No to vravím ešte teraz, keď video natáčam. A ak máte plán na nejakú ďalšiu hru, ktorú by som si mal zahrať, tak kľudne napíšte do komentára. Ja si vážim každý jeden like, každé jedno zhliadnutie, proste každý jeden komentár, ja si vážim všetko. Tak ako mega ďakujem. Aj na TikToku, čo ste zabijaci. Blokli ma teraz na jednom účte, mi blokli streamy za, no nejdem hovoriť za čo. A proste teraz ja som našiel svoj úplne prvý, ako mám tam natočené blbiny, hej. To som ešte bol malý fakt. Ja mal som málo rokov.
A teraz prvých 5 takých mojich videí je mojich. A na tom účte už som to vravil, ale ešte raz to zopakujem. Volám sa tam Lendix Streaming. Mám ďalšie 3 účty, ale tie nie sú až také dobré. V úvodzovkách na všetkých mám bloknuté streamy. Na 2 za nadávky a na jednom už neviem. No viem, ale nemôžem to povedať. YouTube by ma bannul. A tak, no, že nie si murdér, dobrá. Kde je murdér? Už sa dostreluje, že to je henta. No tak GG, chudák typka. Tancovala si Avili v Butterfly a zomrela. RIP. Ale opakujem ešte raz, na TikToku mám vždy minimálne 1-krát za deň stream. No teraz síce bol čas, kedy som fakt nemohol asi... no, pozor, pingvín. To je riti. Ahoj, pingvín. GG. Tak GG. Ty vole, ja neviem. Prosím. Jak vtedy som mal lag, bol som šerif len... Ja som to musel livnúť a teraz to mám naspäť. Jo, znova. Včera večer, keď bol stream kokos, ja som mal taký lag, bol som asi 5-krát za sebou murdor. Ako fakt mega lag. What the fuck. Dúfam, že zase tu není pingvín. No tak GG. Môže ma zabiť. Ja už vyťahujem zbraň. Kde je? Ja neviem hrať za šerifa, ale podľa mňa len táto bude. What the fuck, veď ja som do nej strieľal. Jakže je to... Dobre. Ale veď ja som do nej asi 3-krát strelil. What the fuck? Tak GG Gunners. Ja sme sa mohli naraz zabiť, nechápem. Ja som strieľal do tej typky, ja som myslel, že ona to je, lebo ona niekto po mne zo strechy hádzal nožiky a ja som si chilloval v bazéne, vole, a proste capka ma, ja som myslela, že capka ma snajpila. GG. Ak sa vám niečo nepáči na mojich videách, kľudne povedzte a to napravím.
Budem sa snažiť, aby tie videá pre vás boli čo najlepšie. Zas? Včera som mal večer lag na murderov a teraz mám lag na šerifov. Tak, GG, proste GG. A 9%, že som mal byť murder. Ale ja za šerifa moc neviem ani. Asi proste hneď dám do ruky zbráňa, keď niekoho vidím tak. Ne. Tak GG, toto som fakt nečakal. Ja som sa dostal. GG, ale tak toto som fakt nečakal. GG. Idem ich spektiť. Čakajte, kde je to? Najlepšie viem hrať za murdera podľa mňa. To be all same. Bože. V chatu neviem písať. Ľudia, mobil mám trošku nižšie, ja viem, ale teraz to mám vybavené, lepidlo mi to tam celé drží mobil, ale super. Ale potom si za chvíľu si kúpim držak na mobil a videá, streamy, všetko bude oveľa lepšie. Oveľa. Umyť jablko a spápať sú vynikajúce. Choď. Číkame. Dobre, musel som len niekde narýchlo ísť. Každý, kto chodí na moje streamy, vie, že sem tam musím niekde odbehovať. No, že dá šerif. Koľko? 11% na murdera, no tak GG. 11 je docela dosť. Vám to neukazuje, lebo mne sa inak ohno. To včela to je. Ale vedia, ja že nevie hádzať, ale vedia, ona to nehodila, ona ma zabila, ona mala asi nejaký dlhý nož. Tak GG to je lag. Kerka. Lag má. A sem tam ľudia baví ma aj rybarčenie a sem tam vidia aj nejaké rybarské video. Ale fakt iba sem tam. Nevenujem sa tomu moc, ale docela ma to baví. Mám všetko k tomu vybavenie. Viem nahadzovať vám proste aj základné veci. Video má 13 minút. Ešte také 3 hry stihneme. Ja viem, že mám hnusný skin proste a ja neviem robiť skiny ani proste. Dla mňa je jedno, aký má kto skin. Úplne, že jedno. A inak ukážem vám môj inventor. Tieto všetky zbranie to mi nagiftovali borci zo streamu, hej. Takže si ani... Nejdem vraviť za čo, si nemyslíte, že som to sám získal. Nehrám túto hru ani dlho, mám nejaký rank 20, mám rank 22 a tieto zbranie mi proste Chabra poslal. Čo som? A teraz šanca na murdera 13%, to je fakt veľa. Ale tak ja mám taký lag na šerifa, ale so šerifom fakt neviem hrať. Ja si proste dám do ruky túto a keď ho niekde uvidím murdera, tak ho tak zabijem. No bo ja to inak nestíham. Proste murder je taký väčšinou murderov má hacky proste a prechádzajú cez steny. Veľa capkov má to. Tak má! Tak ja som krivý. Ja som krivý blbec.
Ja som krivý tubec. Kde je? What the fuck? Ja som zabil zlého? Že to je on? Tak ja som blbý. GG, to už si to so mnou ide vybaviť. Chudák. GG. Za mnou skáče. GG, ale. Dobre, vyhrali. Dobre. Tak GG, to som fakt nechcel zabiť zlého. A proste tak divne sa ku mne blížila a že ma ide, že proste je to murder a ide po mne. Tak ako GG som nečakal. Čo dáme? Nechcem house. Toto je moja obľúbená mapa, ten house 2. No to asi nebude. Bude to stredná. Nemocnica sa mi zdá. Vole, kebyže títo traja idú ešte ko mne, no tak GG to by bolo, ale to by, neviem, jak by to zrobili. 10% na murdera. GG. Ale mám teraz, vždy som mal tak 3-2% na murdera, keď som bol inocent alebo šerif. Ale proste neviem, či to je rankom alebo čím, ale mne sa zdá, že čím vyšší rank, tak tým väčší je percenta na murdera, hej. Nie. Uteč. Ide po mne. Utekaj. Nie, tak ja mám. Ako som počul, tak je po šerifovi. Je po šerifovi. Ale Capek už má asi zbraň. Idem. Tak GG, a že tam už nie kempí. Kemperka. Hnusná. GG. Zežerem jej brumíka, najdem si, kde býva. Ne. Počkaj, nemám niečo z eventu? Ja mám, tyjo. Ja mám zbraň zo eventu, ja som si to ešte ani nevšimol. To... Capci mi aj tak už giftli. Proste na streame mám mega veľkých zabijakov. Proste ja som vôbec nečakal, ešte na starom streame, proste ja som vôbec nečakal, že dostanem vec na 100 coinov a Capek mi dohromady poslal 1200 coinov. Nie 1250 coinov. Proste poslal mi asi 50 ružičiek dohromady a 3 korgich a 1 galaxiu, akože. Vortex X sa volal. Stále si pamätám toho zabijakové meno. Volá sa Vortexik. Bežte mu dať. Hneď odíďte z tohto videa a prosím vás, dajte mu follow na TikToku. Zatvorke, ak máte TikTok. A ak chcete. Ale zaslúžil by si ho určite Vortexik. On mi to raz poslal a už som ho na streamu nevidel. Ešte ma chcel podporiť. A naozaj ďakujem za to. Ale tak toto som fakt nečakal. A sem tam na TikToku sú aj Brawl Stars streamy. Ale to nie je vždy ako, no. Brawl streamy. Ako Brawl Stars ma dosť baví, mám tam nejakých... I na to, že sa venujem hrozne často Robloxu, streamom a natáčaním videí. Druhé video. V úvodzovkách a proste nemám čas na Brawl, tak zatiaľ tam mám 13 000 trofí. To je podľa mňa dobré na to, že proste často natáčam Murder Mystery a najčastejšie hrám FC Mobile, Brawl Stars, Roblox a ešte neviem. A ľudia, napadla ma taká otázka. Všetci do komentáru napíšte
Messi, no napíšte aj túto otázku. Messi alebo Ronaldo a za tou otázkou dajte do zatvorky správnu odpoveď. Som zvedavý, koho tu je viac. Pre mňa vždy jedine Ronaldo, ale tak. Podľa mňa je zbytočné sa hádať s niekým, kto má rád Messiho. A hrám aj futbal za TB Beskyt Svrčinovec a hrala som za Eška Čierneho, ale už som prestúpil. 17% som na to mal. Fakt vysoké, takže ako čím ďalej to je vyššie. Ty kokos. Konečne. Milujem túto hru. Ale zase je táto mapa, na Mordora je táto mapa hnusná. Blumonika teraz na mňa joinuje, to zabijak fakt. What the fuck? Neger, čau. Nebyl som nigra. GG. Dobre, nevedia. Zabil som ho, zatajil som ho. Ja potrebujem nájsť niekoho, kto je proste tak v strede. Ale prečo tak, hej, ten jeden o mne bije? Ne! Dobre, skočila mi do cesty. No, už je tu šerif. Pozor, veď skáč, mne sa to laguje. Zrovna vtedy, keď je tu šerif. Veď zomri, bože. Hoď to. Ježiš, ja som krivý, ja to po nich neviem hodiť. A furt proste skáčem, lebo... Tak GG proste zrobila Ling a je po mne. Kokos, teraz mi to pripomenulo Shelinu. Kokos, vyšla ako keby z bašu, vole, zrobila Ling a ja som sa dostala. Kokos, 20-ková Shelina, vole, proti jednotkovému, neviem, Bazovi. Nie, Coltovi, Colt je môj obľúbený. A tá Shelina Ling a je po mne. Hej ľudia, ja už asi končím s týmto videom. Už som si povedal, že je posledná hra. Takže ľudia, ak sa vám video páčilo, budem veľmi rád za like, ale ak nie, tak aj za dislike. A každý komentár si vážim, každé jedno zhliadnutie. A ak máte nejaké nápady na ďalšie video alebo ďalšiu proste časť, už nejdem rada, ale na ďalšiu časť, tak kľudne mi napíšte, asi to rád zahrám. A na komentáre zatiaľ, kým vás tu je menej, a nepíšete tak veľa komentárov, tak ako budem odpovedať na každý. Pokiaľ tam nebude nejaká blbá otázka. Tak a video na tomto, teraz budú videa vychádzať častejšie, oveľa častejšie a vždy, to je 13+, a vždycky budem, minimálne raz za deň, už si dávam proste také slova, ak ja budem streamovať raz za deň, tak proste nežijem. Umrel som. A na TikToku sa volám teda Lendix _streaming. LNDX _streaming. Tak ďakujem za každé jedno zľadnutie teda a to je koniec. Tak čaute guys.